Takže sme si nakúpili jablčka, viaceré odrody. Takže ideme tlieskať, aké odrody máme. Takže poďte tlieskať. Jona Princ. Jona Princ. Počítaj. Výbor. 3-krát máme, super. Red Moon. Poď. Red Moon. 2. Výborne, máme Fengapi. Fengapi. Marko, 3-krát, výborne, super. Golden Delicious, tlieskaj. Golden Delicious. Výborné, máš, Marko, počítaj. Golden Delicious. Golden Delicious. Je to tam? Sedí nám to, dobre. Tlieskame Pinova. Pinova. 3. Výborne. Ďalej máme Smeralda. Smeralda. Takisto 3. Výborne. A posledné jablčko máme jablčko Gala. Gala. 2. Výborne. Super, Aga. Tak poď koštovať a poď nám odporučiť, ktoré jablko bude pre teba najlepšie. Môžeš koštovať, sú tam chuťky, kúsky. Super, čiže dáme mu rovno hlas. Perfekt. Samčo, môžeš z opačnej strany, poď. Takže všímame si chute. Sladké, kyslé, chutí, nechutí. Takže pri Jona Princ. Ideme počítať, koľko máme gašťov. Takže počítaj 1, 2, 3, 4, 5. Výborne. Pri Red Moon máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Výborne. Pri Fengapi máme 1, 2, 3, 4, 5, 6. Super. Golden Delicious máme 1, 2, 3. Super. Pri Pinové máme. Ktoré máme? Aj tieto, aj tieto? Sa nám to zmiešalo. Dobre, dohoda. Takže 1, 2, 3, 4, 5. Perfekt. Pri Smeralde máme Smeralda 1, 2, 3, 4, 5. Výborne. A ešte pri Gale máme koľko? Vytiahneme 1, 2, 3, 4, 5, 6. Super. Takže kde máme najviac gaštanov? Tam. Pri Red Moon nám najviac chutilo. Druhé jablko je ktoré? Počítam, že druhé bude 6, takže Fengapi nám chutilo. A Gala 6. Výborne. A tretie jablko bude to, čo má 5. Takže Pinova. Jona Princ nám chutilo, super. Takže máme víťazné odrody. Super.